Dobrý deň, volám sa Andrej Holovič a dnes vám predstavím, ako prebieha naša spolupráca, ktorá je rozdelená do troch hlavných fáz. Fáza číslo 1 je analýza. Transparentnosť je pre nás veľmi dôležitá a práve preto s vami komunikujeme osobne. Spoločne vytvoríme plán, ktorý vychádza z energetického auditu. Stanovíme, koľko by mal váš systém vyrobiť energie a akú úsporu môže priniesť. Ide o zásadné informácie, pretože legislatíva sa neustále mení a my potrebujeme zabezpečiť, aby mala vaša fotovoltická elektráreň alebo tepelné čerpadlo stanovený štandard. Lacné riešenia môžu byť potenciálne nebezpečné a to si nemôžeme dovoliť. Komunikujeme otvorene a transparentne. Spoločne si prejdeme možnosti financovania, všetky aktuálne dotačné výzvy, ale aj výber materiálov, či už preferujete vyššiu kvalitu alebo cenovo dostupnejšiu variantu. Naším cieľom je navrhnúť riešenie, ktoré zabezpečí pokoj na 20 až 30 rokov dopredu. Fáza číslo 2. Inštalácia a návratnosť. Začatie včas zabezpečí hladký priebeh projektu. Na trhu sme známi rýchlou a kvalitnou inštaláciou. Nie sme najlacnejší a ani to nie je našim cieľom. Prioritou je kvalita, ktorá zabezpečí a zaručí bezproblémovú prevádzku. Naša práca prinesie spoľahlivý systém s životnosťou tých 30 rokov. Na začiatku vás oboznámime s inštalačným tímom. Pripravíme všetky administratívne kroky, ako napríklad žiadosť o rezervovanú kapacitu, oznámenie na URSO, OKTE a podobne. Vlastne všetko na kľúč. Po spustení prác bude celý systém v závislosti od veľkosti projektu funkčný už do 1 až 2 týždňov. Po dokončení prebehne kontrola, revízia, odozdáme certifikáty aj návod na obsluhu. Pri začatí spolupráce včas je možné mať funkčný systém do 2 mesiacov. Po spustení inštalácie naši klienti začnú okamžite šetriť na účtoch za elektrinu a rok čo rok sa táto úspora samozrejme zvyšuje. No a ako to vieme? Túto skutočnosť už potvrdilo množstvo našich klientov. Ďalej pokračujeme do fázy číslo 3. Podpora. Spolupráca s inštaláciou nekončí. Naším cieľom je dlhodobý vzťah. Osobný prístup je pre nás kľúčový. Naši odborníci sú k dispozícii 24 hodín 7 dní v týždni. Klient má k dispozícii priamy kontakt, môže zavolať alebo napísať kľudne aj na WhatsApp. Naším cieľom je ako poradcu a partnera, aby klienti po 2-3 mesiacoch od inštalácie vyjadrili spokojnosť s projektom a doporučili nás ďalej. Takto napríklad funguje náš systém odporúčaní, na ktorom je postavená celá naša filozofia kvality a výkonu. V prípade záujmu o našu ponuku a ďalšie informácie je možné navštíviť našu webovú stránku alebo nás kontaktovať napriamo. Ďakujem za pozornosť.